Dnes máme 3. decembra a keďže vydávam každý deň videjko, no myslenie od 1. do 24.12.2024, tak v dnešnom videu proste budeme ozdobovať moju izbu. Už tady mám 3 krabičky a tady takéto blbostičky a ideme na to. Tady vzhora máme takéto svietelka, takže to vyberáme. Každý rok si teda títo svietelka dávam do mojej izbičky. A no, máme ich už aj vytáhnuté. Tady, tak zapojíme a takto zmačkneme, alebo tady to zmačkneme. Ja už neviem. Ja viem, prečo to nefunguje, zle som to zakrútila, ach joj. Aha, to sa nekrúti, ach, zabudla som. A tak, bude sa nám to tady krásne takto. V noci je to najlepšie, ale ja mám deň. Takže, tak, necháme to tady pôsobiť. Dobre, srandujem, samozrejme, že to vytáhneme teraz. Potom tu máme aj tady takýto vianočný domeček, ktorý položíme sem. Títo dve veci si necháme na potom a ideme sa pozrieť do krabic. Vybíral som také krabice, ktoré sú také najzaujímavejšie. OK, tady toto si zaberiem. To je taká sviečka s takýmto proste vianočným lízátkem. Ďalšia sviečka, ja si beriem zatiaľ iba samé sviečky. No, konečne niečo iné a to by malo takto svítiť, ale toto proste každý rok sa mi zdá, skoro každý rok mávam a proste toto je pre mňa taká zábava takto, keď sa nudím, tak sa takto s tým hrajem proste nejak. Malo by to aj svietiť, ale budeme musieť vymeniť batériky. Tak ich potom vymením a na konci videa vám ukážem, ako to svieti. Otravné trocha, ale je to péro takto. Ale nechám ho tady. Toto som vyrábala na vianočný stromček minulý rok. A z tejto krabice to asi bude toto všetko, čo si zoberiem. Zdá sa mi, že táto bola taká zaujímavá, že proste je to áno. Proste, že je toho tady veľmi veľa, tak toto by malo svietiť. Áno. Tady je tento domeček. Oh my god, ten by tiež mal svietiť, ale neviem, však to bolo, no, áno, trošičku, ale už to nesvieti úplne moc, nevadí, už to mám veľmi dlho. Takáto taštička tu máme. Je takýto proste na tvár, ne že na tvár, ale proste ako som mala na začiatku videa. Toto viem, co je, toto som dostávala, to bolo v týchto. Zdá sa mi, že od babky. Šťastné a veselé Vianoce. A krásny nový rok. Toto si proste nechám, lebo tu mám takú ozdobu do mojej izby. Mne sa to veľmi ľúbi. A ešte tady takéhoto andelíčka, aby mňa ochraňoval. A toto si zaberieme na okno. Odložíme krabičku. Tak. Z toho tu vím hned, že si chcem zobrať tady stromček. Tak. Tady vidíme takýto vec. Takže dáme tady 0. A dneska máme... Ja mám 1., vy máte 3. Musím predtáčať tie videá, lebo to by bolo na mňa moc. Ja mám nedelu, takže tak. Ja si dám 1., vy máte 3., pardon. Ale musím proste pretáčať tie videá, proste to mi nešlo. Toto si môžem zobrať. Tak. A asi to bude z tejto krabice všetko. Tak. A ale teda tady tá svetielka, to si dám tak zaviesím na okno. A toto to bude tiež, tak ideme na to.
nám zostali táto vec a tady táto vec. Tak ideme na to, samozrejme, že tu ťažší, ktorá sa tam samozrejme dáva, takže ideme na toto. Toto, co som chcela, tak troška to, moc sa mi to nelúbi, tak to spravím asi takto. Takže ideme lúsknuť, aby sa nám to spravilo. Tak. Tak, máme hotovo. Nevypadá to lepší, vyzerá. A už tu máme iba tady túto vecičku. Tak. A toto bude tady dosť narafičené. OK, tak toto je. Takže toto vyzerá takto. OK, máme to tady takto krásne. Už som zapala aj tady toto. Už máme večer. Už som tady dala aj baterky do tohoto, ako som slúbila, že vám ukážem. S týmto sa proste rada hrajem. Je to také zaujímavé, zábavné. Neviem proč. Mňa to proste baví s tým hrať. A no, ešte nie to spravím. Tak, zapálal som svíčky, už moc nefú. To tu necháme tady pracovať, tak tady máme svíčky. Tak, vidíte, to je veľmi krásne. Takto proste, ešte tady máme, takto na osvítlené som tady, tak to spravila, že som zasvítila. Vidíte, takto si spravte vianočnú izbu, aj vy približne môžete, kľudne opakujte. Podľa mňa vyzerá, mne sa toto veľmi ľúbi. A vidíme sa v novom videjku a dajte like, odber a čauko.